Nerob čaje. Dajme na CBC. A to co to je? Rande z lastu. Na TBC me daj. TBC? Na GVP. Na GVP. A co? Dedu, dobre sa ti robí. Dedu, chceš pracovať? Dajme na CBC. Ale chceš pracovať? Nemáš na neba, ta nepojdziemy tam. To nemá Vlastne, ty chleba. máš, ale na co? To nemá chleba. Či nemá chleba, máš ísť kúpiť. Ja nemá rok. Dajte mi lep. Detko, chcete robiť? Jo, ja rád pracujem. Ty hovado. Ty hovado, ja rád pracujem. Vlasta, vidíš, čo ti hovorí? Že on rád To pracuje. pracuje toho Boh šľachtí. Keď nepracuje Boh, on nešľachtí. Dáva mu kopačky. Vieš? Keď čítame Bibliu, Boh je s nama. Ale jakú Bibliu? Bibliu. Žiadnu Bibliu Božiu. Božie slovo. Jej. Dovidenia. Dovi.